Takže, čaute ľudia, dneska som tu s vami ja a vítam vás pri novom videu. Ideme si zahrať Rocket League. Pre viac takýchto podobných videí napíšte do komentárov a dajte lajky. Poďme si hrať kompetitíve, doubles. Poďme na to. Dneska si zahráme tak 3 hry, možno, alebo 2. Dúfam, že vyhráme. Tak poďme na to. Stále sa nám ešte nadá Surgingové meč. Stále. Potom si zatiaľ tréning, si môžem, už sa dáva do hry. Tak poďme na to. Ideme pre loptu. Sme prepadli a im sa odrazila lopta. Dobre. Teraz náš teammate dobre zabojoval. Ale to nie moc dobre. Dali sme si vlastný gól. Paráda. Takže takýto začiatok sme nechceli. No tak čo už. Pekný gól som dal. Musíte uznať aj v komentároch. Keby som to zamieril na bránu, by to bolo dobré, ale jasné, že ma musí vole. Chcem ho bumpovať. Teraz typci tu spravili chybu. Je to gól? Nie, není to gól. Paráda. Nevadí. Teraz myslí loptu, ja som myslel loptu. A pak poďme to ubrániť. Dobre teammate, teraz sa dobre spravil. Hop, tu som vedel, že to mysne. Teraz teammate mi nepomohol moc, ale tak čo sa dá robiť? Som mu prihral. Čo robí? A nevadí. Nič. Dobre. Sme z do útoku. Poďme. Nie, tak sa musí. Poďme. Padla lopta? Nie. Poď, teammate. Teammateos. Jo tam. Takže máme asist aj vyrovnané. Krásny asist som prihral. Vidíte, aký krásny gól sme dali teraz po krásnej akcii. Poďme. Pre loptu. Teraz musím trafiť. Skoro. Toto išlo až moc. Nemáme boosty. Teraz sa nám to odrazilo v prospech, ale nevadí. Skoro. Nie. Ťažké trafiť, aby to išlo do brány. Teraz musíme ísť do obrany. Dobre som to saveol. No, ja som to saveol. Ježiš. Máš moc. Dobre, teraz mi vypichli. Sme proti hráčovi. Tak obtočili sme sa. Nie. Není to gól, dobre. Takže našťastie. To padlo pre nás dobre. A ďalšia akcia. Nie. To nie je dobré. Ja som zdal druhý vlasák, či vole, to není normálne. Druhý vlasák hore, takže paráda celkom, nehovorím nič. Zatiaľ pekné góly som dal 2, musíte uznať. Teraz ste nič nevideli, toto sa nemalo stať. Vy ste nevideli, nikdy sa to nestalo, nikto to nevidel. Ty kokos. No nevadí. Poďme to musieť niečo nech zvládnuť, ja som nevedel, že tam je ten
týpek, ale nevadí. To sa ešte dá dať za celé 2,5 minúty. Poďme na to. Teraz som ja. Prečo mám to prosím, dobre. Pomôcť mu tým, tak neviem. Poďme. Jasné, že ma musí. Kabum. Poďme. No. Ty vole, dobrá šanca pre mňa. Ty vole. Tak tomto zápase mi to moc nevychádza. V zápase sa mi moc nedarí. Jak to aj vy vidíte asi. Fú, to prodal. Kamušku. Čuvák som ho fejkol. To je preč. Dobre. Tu mi fakt musíš zobrať, teammate. Dobre, to nie je gól. Nič nevidím. Dostali sme gól, takže paráda. Sme prehrali pravdepodobne. Tým nech sa fakt viedne. Prečo sa tak vyvieme to. Túto hru ste nevideli. Vôbec nič ste nevideli. Kto to? Nič sa nestalo teraz, že ideme. Ďalšie. Takže máme challenge. Poďme. Jak to tam? To. To si dáme. Dobre. Poďme na to. Poďme si raz. Poďme na to. Poďme turnaj. Ideme. Hencíker. Poďme do tréningu. No tak už nie do tréningu, aby nás dáva do hory. A ak vás baví Rocket League, tak dávajte, môžete dať dole. Keď sa budete pozerať, tak aj like a poprípade odber. Že to bude jedno kliknutie. Je to darmo. To nezabúdajte. Fú, to som dobrý save. Som zakrútil. Fú, tak toto nemám. Ani náš teammate to nemá. Nevadí. To bolo ťažké. Prehráme 1-0. Fú, toto bolo dobré. Dobrý save od teammate a nedávame gól. Dávame save a nebude to gól. Teraz teammate mi prihral. Zas to není gól. My sme mysli loptu a prehrávame 2-0. Tak sme sa neprestavovali. Poďme na to. By sa nám mohlo podariť dať gól a to bude brovno. Áno, je to brovno. Tak som predpokladal, toto som myslel loptu. A ešte aj to chytil, dobre. To zase. Tyčka alebo brovno. Opäť není gól. To nemáme a náš tým to má, dobre. Pohoda a toto náš tým opäť má, dobre. To sa vypadá, keby som nevedel hrať. No, toto nemáme opäť, takže 3-0 paráda. A videové hry, čo sme dneska hrali, nie sú moc dobré. Aspoň toto nech nedáme gól. Dneska nedáme gól. To bol náš tým dal save. 1 gól, paráda. Konečne sme dali gól.
To je nič. Dobre. Som to chytený. Poďme, aspoň teraz gól. Je tam gól, to mal nádherný gól. To bol pekný gól, tento. Musíte ho znať. Poďme. Sme. Taký by skoro. Tak toto nemáme. To bolo veľmi ťažké ale chytiť. Takže to opäť 2-4. Prehrávame na rozdiel 2 gólov. Poďme opäť. Našli mi to nedá moc dobre. Fú, ale skoro to bol gól. Keby to bol gól, tak sa nesnažujem. A teraz si to porovná opäť. Tam mi dali sej... Kámo, my dáme ten gól. Ten gól nedáme. Ja ten gól nedám. Už ja chcem dať gól. Ty vole. A prehráme 2-5, paráda. Tak sa teším. Poďme teraz. Poďme podariť. Aspoň teraz si dáte ten gól. To nedáme gól. Ja som totálne myslel loptu a asi aj náš teammate myslel totálne loptu. To nevadí. Poďme, chcem dať aspoň... Sme dali gól aspoň druhý. Není to, nebude gól. Toto musí byť naše dobré. Toto už musí byť gól. A tento zápas prehrávame. Náš teammate nehrá. Už prehrávame. Toto bol náš posledný zápas na dneska. Nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa pravdepodobne zajtra. Čaute.